Vážené poslankyne, vážení poslanci, pani riaditeľka, milí hostia, dovolte, aby som zahájil 6. obecné zastupiteľstvo zónu Mohají. Ako prvé vám prečítam program, ktorým sa dneska budeme riadiť. Prvý bod zahájenie, ktoré som práve previedol, druhý bod návrh programu, jeho schválenie, tretí bod určenie overovateľov zápisnice, štvrtý bod kontrola uznesení predošlého zasadnutia, piatý bod prejednanie žiadosti, šiestý bod správa o činnosti a dosiahnutých výsledkov školských roku 2010-2011 základnej školy z materskou školou Juraja Holčeka, siedmy bod správa nezávislého auditora k účtovnej závierke obce Dolný Uhaj za rok 2011, osmý bod dodatok všeobecného záväzného nariadenia číslo 1/2011 o nakladaní z elektroodpadmi z domácností, 9. bod zrušenie všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 z roku 1998, 10. bod rôzne, 11. bod záver. Má niekto k tomuto programu pripomienky alebo doplňujúce návrhy? Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili dnešné obecné zastupiteľstvo, aby sa riadilo týmto programom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že program bol jednohlasne prijatý. Tretím bodom nášho programu je určenie overovateľov zápisnice. Pani Majerčíková a pani Hatalová, dám hlasovať. Kto je za to, aby overovateľovi zápisnice boli tieto poslankyne? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že overovateľia zápisnice boli jedno a vlastne zvolený. Štvrtým bodom je kontrola uznesení z predošlého zasadnutia. Ako obecná rada nezasadala teraz, tak na poslednom uznesení obecné zastupiteľstvo súhlasilo so žiadosťou pána Jána Sulinu o návod predaj pozemku. Toto prebehlo. Notárska zápisnica pozemok je odpredaný, peniaze sú uradené, takže tento bod uznesenia je splnený. Ďalším našim uznesením z minulej schôdze bolo nesúhlas so žiadosťou doktora Štrlingera na zabezpečenie prenájmu nebytových priestorov pod obchodným názvom spoločnosti doktor Štrlinger a syn SRO. K tomuto sa vyjadrím v bode rôznom. Bod bol splnený, ale nakoľko ešte to právne nie je dotiahnuté, tak potom v diskusii to môžeme. Ďalším uznesením bolo určenie komisiu pre stavebné práce na opravu kultúrneho domu, to takisto už prebehlo aj výberové konanie na výber okien. Do dnešného dňa boli zverejnené a prijaté ponuky na opravu strechy, takže konštatujem, že aj toto bolo splnené. Ďalším uznesením bolo schválenie platu starostu. To bolo schválené a to boli asi všetky uznesenia. Takže konštatujem, že uznesenia z predošlého zasadnutia boli všetky splnené. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je prejednanie žiadosti. Prosím pána podstarostu Bartoša, aby postupne predniesol žiadosti, ktoré boli doručené na obecné zastupiteľstvo. Prvá žiadosť o prenajom pozemkov. Navrhol by som, že keďže tu je aj dotknutá osoba pán Slobodník, že nechby nám to on povedal. Jedná sa o, čo sme sa bavili na poslednej schôdzi, na poslednom zasadnutí, jedná sa o ten pozemok pred tým budúcim penziónom, čo je číslo domu 1, čo je na začiatku Ohaja, takže neviem. Presunuli sme to kvôli tomu, že nám presne tie pozemky, že ako sa trošku tá 30-ročná doba tam asi nebude moc šťastné riešenie, lebo... Ale nech sa páči, ktoré slobodní, keby nám k tomu... Ďakujem za slovo. Ja na úvod chcem ospravedlniť Výšku, že ona ako majiteľka nie je prítomná, ale ona je v jednom mesiaci tehotenstva, takže ma požiadala, aby som teda tlmočil, alebo predniesol tie informácie, ktoré sú tu potrebné. No, celý ten zámer je taký, že vlastne tak, ako asi všetci viete, chystá sa tam ten benzín s reštauráciou. Momentálne je už aj na stavebnom úrade cestou obecného úradu podaná žiadosť o zmenu určieho použitia. No a
ako tá žiadosť vyplynula vlastne z toho, aby sa tam dali urobiť nejaké parkovacie plochy. S tým, že to, čo by bolo len ako na pozemku, ktorý patrí nám, by bolo nepostačujúce a po cestu je rádové, ja keď som to pozeral aj v tej katastrálnej mape, z tej časti pred domom, zhruba 2 metre alebo 2 aj niečo, pozdĺž celej šírky toho pozemku a na druhej strane za cestou máme takú predstavu, že tiež tam ako urobiť to parkovisko. No samozrejme tým, že tie pozemky už teda nie sú naše, tak sme považovali za nutné vlastne osloviť obecné zastupiteľstvo, aby sme tam nejaké tie práce a úpravy mohli urobiť. Čiže z toho vyplynula tá žiadosť o ten prenájom. Tie podmienky samozrejme je vecou dohody, že či to je veľa alebo samozrejme nejaký iný termín, ale to podstatné je, o čo teda ako ide, ako využiť tieto obecné pozemky, pretože podľa katastrálnej mapy vlastne patria obci, tak požiadať vás o súhlas nás, pretože je taká bežná prax a štandard aj si kde v mestách, že pokiaľ fyzická osoba chce niečo robiť na obecnom alebo mestskom pozemku, tak by ten súhlas obecného zastupiteľstva mal byť. Či je aktuálne vôbec to, aby to bol prenájom? Netrváme na tom, že to musí byť prenájom. Pokiaľ to bude odsúhlasené, že môžeme tam urobiť, nie je problém. Tak, lebo od križovatky, povedzme, po kultúrny dom je asi 5 takých kvázi maličkých vecí, ktoré asi by zodpovedali tomu, čo chceme urobiť. Sú zámkové dlažby až po cestu. Takže pokiaľ nie je potrebný súhlas, alebo môžeme to urobiť bez toho prenájmu, veľmi rýchlo vyriešené. Čo sa týka naproti toho domu, tak neviem, tam by asi nebol problém, ale problém bude v tom, bude to určite treba vlastne ako drobnú stavbu a osloviť ľudsku a cestárov, lebo keď sa to bude spájať až s cestou, tak tam je problém. A čo sa týka na druhej strane, tak až také investície do zámkovej dlažby, neviem, to sa musia tomu vyjadriť. A takisto, že či to je dosť ďaleko od križovatky, či si nezisťoval už, či to... Ona čera začína až vlastne od tých Borikovej záhrady. Takže čo sa týka nejakej cestnej premávky, ja myslím, že tam nemôže byť nič teda porušené, pretože keby bola tá plná čiara ešte vlastne ako už v tom priestore, ako predpokladáme tie parkovacie plochy, tak by bolo potrebné asi riešiť aj túto záležitosť. No čo sa týka vlastne tohto, že prerokovať to ešte, ja neviem, s Ľudskou alebo s tým, tak tie veci, ktoré sú tak vybudované, predpokladám, že sa riešili asi týmto spôsobom, takže tam by som potreboval poradiť ako. Akože keď sa buduje most z dvora až k ceste, tak sa to musí jednať aj z okresnou správou ciest, ale teraz sa to volá už inak, ale v podstate s nimi sa musí toto určite riešiť. Nie je problém, pokiaľ treba tak ako. Ty si predstav, že ten chodník by si zapadl. Chodník by zostal priechodný tak, jak je, s tým, že ten nájazd na to parkovisko určite by musel byť z cesty a od toho chodníka vlastne po ten násyp železničný, tam je asi 5 metrov, takže to by ako bolo. Čiže... Lebo vieš, ten chodník za to budovali, aby ano. Ti gulením, ale nebo to ide z húlu, má okáde chodník. Áno, ten... Aby to nebo za teraz ani autami, aby sa dalo prechádzať voľu. Áno. Že to je tie žiadosti uvedené, že ten by dostal priechodný, takže... Ja by bolo treba potom teda, ak by sme to schválili, samozrejme, že to je podsolasie, nie? Cez cestu z parkoviska smerom teda k tej reštaurácii a takisto bude ten chodník, ešte sa by sa prechádzalo cez cestu, aby tam bol priechod priechodcov aj k vám, aj 9 hodín vedľa trate železničnej. A prechod prechodcov? Áno. Ale tu myslíš, že akože z jednej strany... Ale značenie, áno. Áno, značenie. Značenie, áno. Značenie, áno. Značenie, áno. Značenie, áno. Tak nie
nie je to, to sa nedá akási povečer od pasportizácia, komunikácií, nie je tiež jednoduchá vec aj značenie, lebo tam už potom musí ísť aj tabula prechodcov, preto hovorím, že toto ešte sa bude musieť riešiť s ľudskou a s cestami. Určite áno, teraz by som povedal skôr, aby ste rozhodli, že či teda sa dá im to do prenájmu, alebo sa im to nedá do prenájmu, či to zamietnete, alebo teda môže sa na tom začať pracovať, či tie vôbec všetky podklady a schvaľovačky všetky, ktoré bude k tomu treba, aby sa mohli okolo toho. Ešte by som doplnil, keď môžem, že pre túto prvú fázu nepočítame s zámkovou dlažbou aj na tej druhej strane, vlastne makadam, len to vysypať, upraviť, aby to teda bolo. Pretože budovanie parkoviska tiež má troška úskalia, tam koleje, závod a takéto veci, takže to nie je tak len, že dám si parkovisku makadam a potom na to zámkovú dlažbu, takže má to svoje špecifika, ktoré potom treba dodržať. Nie, no však v tomto jasné, že my nevidíme problém, ako čo bude treba urobiť, urobiť. Som videl, že si už vybudoval plot, že či si nerozmýšľal o tej záhrade odkúpiť od suseda, aby tam... Mne to asi neprechodné, ja som sa s Mirom rozprával, no. Sú tam vlastne traja vlastníci, je on, je sestra a je mama. A no, ale len s ním som sa rozprával, tak jeho stanovisko je také, že... Ovocovi, ale to skrátka, je to asi nevyšiteľné. Áno, napadlo ma to tiež, že nejakú časť jedného vlastne dohodnúť odkúpiť a tým pádom by nemusela byť tá druhá strana absolútne aktuálna. To je čas pre tebo len? Len pre tebo? Koľko sa to už? Áno, tam je. Tak domov by sa to len pozdĺžne parkovať, lebo tam asi priešie nie. Ale aj priešie tam nie prišlo, lebo ono, keď zoberieš ten plás od cesty, od dom, čo je 6 metrov. No. Je vyznačené zelené. Áno, myslím, že aj tam je to. Určite nebudeme uvažovať, lebo keď tam tá benzínová pumpa je naplánovaný požiadavka. V územnom pláne je naplánovaný obchvat obce, ktorý by sa mal tak napájať práve od tej križovatky. Ak by sa tá benzínová pumpa podarila, tak investor má záujem, možno ten chodník aj zrušíme a ak to všetko dobre dopadne samozrejme a miesto tých kolejníc by bol potom ten chodník. Investor slúbil aj vybudovať ten chodník okolo celej pumpy zo zámkovej dlažby na vlastné náklady všetko, ale tam zase sú problémy veľké s pozemkami, takže to ešte v budúcnosti, ale ja neverím, že sa to podarí, lebo záujem je zo všetkých strán, tak... A tieto zelené, to sú obecné? Tie pozemky, čo sú? To je obecné, toto je vlečka. Toto je vlečka, čo je tu nevyfarbené. To sú koleje, to už... A toto zelené to je? Áno, to, čo je zelené. To tmavo zelené. Môžem sa... To je jedno parcelné číslo, ale to sú všetko obecné pozemky, len hovorím, že takýmto stavbám sa musia vyjadriť tie stavy určite. Áno, a jedno, aj druhé je vlastne, lebo to sú iné parcelné čísla. Iné parcelné číslo. Ale je to ako vlastne zelené. Chcete sa vyjadriť ešte nejaké otázky doplňujúce? A budeme hlasovať. No pokiaľ, no to
určite a teda bez toho súhlasu nemusia vybavovať ani žiadne povolenie. Áno,